Úloha je jasná. Rada by som vás privítala tu, v tejto mojej funkčnej záhrade. Niečo schovať. Problémom tohto bazéna je, že je nadzemný. Niečo zvýrazniť. Asi by bolo fajn, keby pre poriadok teraz si ten priestor vyzeral aj pekne. A pridať farby. Nejaké krásne kvietky, stromčeky, ktoré kvitnú. Aby to tu bolo nádherné. Nová záhrada. V nedeľu o 15.50 na Jojke.